Ahojte, ahojte všetci. Zdravím vás zase opäť z behu. Teraz chodím, ako som spomínala, každé 2 dni behať a dneska som išla, no je to také, že keď som to robila každý deň, tak ten rozbeh bol taký jednoduchší. Teraz už keď ten jeden deň nebežím, tak ten rozbeh, ten prvý kilometr je asi pre mňa taký najhorší. No a ale napriek tomu ma to dneska šuplo. Ja hentam niekde bývam za tými 3 poliami až a takto cez susednú dedinu, takto hore pod ten les, až ďaleko za tú cestu je taká cestička polná a takto vlastne idem. Takto také koleso veľké. Toto kolečko som ešte nešla. Ako môj rekord určite netrhnem, lebo toľko kilometrov to nebude a ani si to dobre nemerám celé, lebo nevedela som proste, že intuitívne ma to dneska tady to zavedie. Myslela som, že tam sa vrátim, ale urobím o také 2 kiláky, možno viac. Tak som si povedala, tak okej, však idem tak pomaličky. Ja behám takým pomalým tempom. Proste nechcem nejak, že zničiť si tie kloby alebo proste tak. Ale chcem zároveň, aby to celé bolo pevné, hej. Takže ja to nejak nesilím. Idem tak pomaličky. Ide o to, že tým pádom, keď idem aj pomalšie, tak zabehnem dlhšiu trasu a som aj dlhšie vonku. Takže som vlastne minimálne tú 1,5 hodiny, až takmer 2 hodiny som vlastne vonku. Načer som vzduchu v prírode. Tu sú samé polia stromy, takže ja sa teraz preklopím. Niečo šucho cez stromy, že stromy, listy padajú zo stromov. Ne, stromy nepadajú. Díky Bohu. Tu sú samé orechy, tak som si do kapsičky dala zo pár orechov. Vidíte, nádhera. Zo pár orechov pre môjho nového kocúrika. Ježiš, to je strašne, akože je to úplne úžasné ho sledovať. Jak on to naháňa pravou, ľavou packou a furt beha mu to po zemi. Je to proste miláčik rodiny. Psi sú už v pohode s ním, však oni boli od začiatku s ním v pohode. Takže pohodička, v noci spí, no túto noc ráno o 4:00 nejak sa chcel so mnou hrať. Furt potreboval, on je maličký, potreboval teplo, jak som mala na sebe pyžamo, ako také tielko s dlhým rukávom, tak furt mi tu liezol k tomu krku, aby cítil vlastne teplo, hej. Tam cíti aj srdce, možno, že mi bije a proste cíti to teplo ľudské a potom mi našiel reťazku, že tam mám. Mi začal kúsať reťazku, takže o 4:00 nad ránom bola trošku taká sranda a povedal som si, škašlem na to a potom sa nabažil toho a usidil sa potom vedľa mňa, si pekne lahol a spal. Takže pohodička. Ale o čom dnešné videjko som vlastne chcela hovoriť. Ma teraz tak napadlo, že kedysi, pred rokmi, že ja som strašne vnímavá na energie a citlivá na energie bola. Ako celý život to... Ja som myslela, že je to moje prekliatie a potom som vlastne pochopila, že je to môj dar. Je to môj dar a pochopila som, ako ten dar mám vlastne využívať, hej? Lebo nemám ja ako keby na seba sťahovať tie energie tých druhých ľudí, čo som robievala. Ľudia, ja som normálne fyzicky, chápete, že oni mali nejaký fyzický problém, nejakú chorobu, dajme tomu, a ja som mala prejavy, symptómy tej ich choroby, ja som mala na mojom tele. Hej? A to sa mi stalo neraz,
vždy som sa potom začala komunikovať s mojim telom. Spýtala sa môjho tela, že či je to moje. Prišla mi odpoveď, že nie. Tak som sa spýtala, koho to je. Toho a toho, je to a to. Má ten človek taký a taký problém. A mne sa to potom potvrdilo vždy po nejakom čase, lebo napríklad jedna žena normálne zomrela na to, jeden muž po čase vlastne tiež na to zomrel. A ja som, chápete, že on mal ako problém so srdcom a mňa jedného dňa tu tak strašne bolelo, no ja som to nevedela, že či je to srdce alebo plúca, lebo však ako jak to človek rozozná, ale tu na hrudi strašne ma bolelo. To, ja som ten deň bola celý deň v posteli, ja som myslela, že mi odbíjajú už, akože hej, zvony už som počula, že konec. Takže, ale potom som si povedala, potom som to tak začala vnímať, že to asi není moje, že som len stiahla zase niečo. No a fakt som to stiahla z jedného muža a pre mňa to bola vlastne, ja neviem, asi informácia, neviem síce na čo mi bola tá informácia a on naozaj netrvalo to moc dlho a ten muž zomrel naozaj, akože jemu normálne v obchode mu roztrhlo srdce, ale úplne mu roztrhlo srdce a to dokonca lekári povedali, že keby ležal na operačnom stole v tej chvíli, tak ho nezachránia. Proste mu normálne jemu roztrhlo doslova srdce. Takže akože ja tým, že som bola strašne moc senzibilná na tieto energie, tak ja som to aj nielen fyzicky, pozor, to fyzicky asi až nebolo také hrozné možno, ako to, že ja som to príjmala na tej, tak ja keď to pustím do môjho, ako do mňa, tak je to v mojich všetkých telách, je to v mojom mentálnom tele, je to v mojom fyzickom tele, hej. Ale až v tom fyzickom som si to vlastne uvedomila najviac, keď som to vtedy začala, že ty vole, že ty čo robíš, hej. Že však to není tvoje a prečo ty tu, díky ti Bože, kúkajte, dobre, okej. No tak to bude mať síca radosť. Zoberiem jej pár gaštankov. Musím mobil na chvíľu na zem položiť. Dať si to sem. Cicucha bude mať radosť. Bude mať aj orechy, aj gaštany. No a ja som to vlastne, ako vtedy to boli úplne akože také tie najväčšie facky, aby som to vlastne videla, že čo robím. A ja som to hlavne, čo sa týka myšlienok, hej, tak jak som od mojej mamy, počas života, on je strašne negatívny človek, ona vo všetkom vidí, ona keď je krásny deň, slnečný, tak ona si nájde niečo, čo je škaredé proste, čo je zlé. A dopredu, to môj život v detstve bol len počúvať, čo sa mi všetko stane, ty vole, čo robiť nesmiem, aby sa mi niečo nestalo. No a k tomuto všetkému nastaveniu tej mojej akoby negatívnej mysle z toho detstva sa začali pridávať tieto veci. Takže môj dar bol vlastne dlhé 10 ročia môjim prekliatím. Lebo ja som na seba sťahovala doslovne, ja som sťahovala démonov z druhých ľudí. A ja som potom hľadala cestu, ako sa z toho ja mám očistiť. A bolo to fakt akože, no, viete čo, ako, bolo to fakt hrozné. Fakt to bolo také, že ja som vedela o tom, ja som si to uvedomovala. Ja som mala v hlave také myšlienky, že to si fakt niekto nevie ani predstaviť. A samozrejme, že to potom aj ten život môj tak vypadal. Akože na prd, hej. Ale hlavne teda v tej mentálnej rovine to bol des. To sme my mali geneticky v našom rode ženy. A vlastne ja som to tu prišla zastaviť a stopnúť to.
stopnúť to, aby to proste už sa ukončilo a nešlo to ďalej. A ďakujem sebe a ďakujem anielom, archanielom, proste aj ľudia nejakí mi predsa pomohli. No fakt akože všetkým ďakujem, proste fakt všetkým ďakujem, absolútne všetkým. V prvom rade sebe, že som to nevzdala a v prvom rade aj ostatným. Ne, nebudem to dať, že prvý, druhý. Všetkým rovnako ďakujem, sebe aj všetkým ostatným. Fakt ďakujem za to smerovanie iné, za to, že som si to vlastne mohla uvedomiť, že som s tým začala pracovať a že som sa chcela od toho oslobodiť. A vlastne je to také, ja keď teraz o tom hovorím, ja keby som hovorila o cudzom človeku, už ani ne o sebe. Neviem, ja keby to bolo niečo, čo som videla nejaký film o nejakej žene alebo nejakú knihu čítala, úplne absolútne mi je to už, ako fakt mi je to cudzie, lebo je mi cudzí ten človek, ktorý som vlastne bola v minulosti. A teda myslím to fakt, že v dobrom, lebo teraz už ten život, proste ľudia, mne sa môže diať, aj sa mi teda diali všelijaké veci. Proste mne naše súdnictvo ma obralo o strechu nad hlavou. Bola som v mínuse. Proste mi zobrali dom. Nič mi z toho proste nedali, chápete, ešte som musela zaplatiť súdne trovy a právnika môjho ex. Ošklbali ma o všetko. Proste. A to som dala aj peniaze. Ja som napríklad kúpila celý pozemok za moje peniaze. A naše súdnictvo ma obralo o toto, o všetko. Musela som sa vysťahovať z domu, kde som dala peniaze a o ktorý som sa 7 rokov starala. A týmito rukami som urobila celú záhradu. Som tam malovala, penetrovala som základy. Natierala som krov dreva. Proste natierala som ploty. Ja som tam toľko práce odviedla. A neostalo mi. Ostala som z toho v mínuse. Niekoľko tisíc eur. Hej. A poviem vám, toto keby sa mi stalo v minulosti, hodím sa pod vlak niekde, hej. V tom mojom nastavení. A toto sa mi fakt stalo minulý rok. A viete čo? Ako malá som občas, samozrejme, keď vám chodí po dome do exekútora, idú vám predať strechu nad hlavou, tak nebolo to príjemné, boli tam ešte také ako zlé pocity, ale tie postupne odišli. A nakoniec, viete čo, presťahovala som sa do prenajmu, ale môžem vám povedať, nakoniec som nakoniec šťastná, že tam nejsem v tom dome, lebo áno, dom bol pekný, záhrada pekná, ale mala som tam spomienky na ex. A tie z hlavy nevymažete, to nevymažete. Aj keď už tam nemám tú negatívnu emóciu voči nemu, ako je mi úplne uprdele, je mi totálne ukradnutý už roky, tak preto aj odišiel, keď už nemohol so mnou manipulovať a nechytala som sa, tak si zbalil caky paky. Takže nakoniec tie najväčšie krivdy, ktoré by teda niekto povedal, že katastrofy v živote a tak. Ja keď to tak pozerám, tak boli pre mňa darom. Fakt je to pre mňa dar, lebo som v dome, kde som nemala žiadne spomienky. Proste je to pre mňa nový priestor a svoje spomienky si tam už píšem ja sama. Takže asi tak. Takže odbehla som od tých oných, ale tak neviem, ja idem robiť video, ja nikdy neviem, čo v tom videu poviem. Ja mám prvú takú ako niť, čoho sa mám chytiť, nejakú 1-2 vety a mne to potom už ide same, takže asi tak. Takže koľko už som aj ubehla, ty vole. Ja budem za chvíľu doma. Nejak rýchlo mi to ubieha, jak mám mobil v ruke. Budem videa točiť počas behu. Takže že to, čo bolo môjim prekliatím, je vlastne teraz môjim darom a nastavujem ten svoj fokus na pekné veci, hlavne teda na prírodu, zvieratá, lebo tam je len tá božská energia a potom vlastne
nastavujem ten svoj fokus na tú božskú energiu, na to, čo sme vlastne všetci stvorení, každý človek, a tým pádom už sa ma nedotýkajú energie tých druhých ľudí, môžem s nimi byť aj fyzicky prítomná a proste naozaj čím ďalej, takto by som povedala, nepoviem, že nulovo sa ma to nedotkne, nepoviem, že je to nula teraz, hej, ale vtedy, keď to bolo 100, tak teraz je to možno 5. A to je akože, ale ide to ako tá tendencia, že stále sa to znižuje. Môžu mi povedať, čo chcú, proste mňa už nikto ničím neraní, lebo proste viem, že pozerá on z jeho pozície, jeho optikou a ja mám inú optiku, hej. Takže viem, kto som, viem, čo som, viem, kto som bola. Bola som tým, kým som aj dnes, len som o tom nevedela, lebo mi bolo podsúvané, že som zlá, že som zodpovedná za to, za hento, za tamto, za všetko zlé v našej rodine. Ale som sa od toho oslobodila. A proste ten život je proste iný. Ako o 180 stupňov je iný. Absolútne iný. Takže také myšlenky, ty kokos, ja už ani vôbec, ako fakt výnimočne, že mi dojde, že nejaký ten strach, akože do budúcna z niečoho napríklad, ale už ho necítim v tele. Ten strach už je len ako v myšlienke. Ja som to teda všetko prežívala cez fyzické telo, všetky strachy, mi sa zohorel krk, mi začalo takto byť strašne srdce. Ja som miliónkrát v živote myslela, keď som takto z niekoho stiahla energiu, že mám infarkt, že ma porazí. Ale teraz už je to len v hlave. Taká myšlienka bez emočného náboja. Ona príde, ja ju nechám. Neriešim ju proste. Príde, neriešim ju, nedávam jej žiaden emočný náboj, to už ako žiadnu emóciu to vo mne nevyvoláva. Myšlienka sa otočí, odíde sama preč. Proste to zmizne. Takže asi tak. Kúkam, že aké dlhé video, ale nevadí. Povedala som to, čo som chcela povedať. No a budem sa musieť teraz napiť, takže ešte aj gaštanky som našla pre moju cicu. Takže super. A to som ani nevedela, čo idem rozprávať, ale nevadí. Ja to mám vždy tak intuitívne. Idem behať niekam, potom ma to stočí na chod doprava, chod doľava, chod tam. A dneska choď, urobíš rekord, a ja, že no určite, že dneska určite ne. A urobím proste. Takže asi tak. Počúvať intuíciu a srdce. OK. Dobre, som strašne smedná, idem sa napiť. Majte sa pekne, dúfam, že moje videjko niekomu pomôže. Niekto to má možno podobne, alebo takisto, alebo zhruba energeticky. Takže možno si to niekto uvedomí, že jej, vedia ja toto a toto a hento a toto. A to je to, prečo to točím. OK, čaute, majte sa. Pa.